Ahojte, ja idem spinkať a chcem si s vami vyskúšať tento produkt, pretože som na ňo čítala veľmi dobré recenzie, tak poďme na to, poďme ho spoločne vyskúšať. Takže je to olejček na vlasy, ktorý sľubuje, že budete mať tie vlasy okamžite oveľa lesklejšie a krajšie. Aby som to pomenovala správne, tak sa tu píše, že bol testovaný na 370 ženách z celého sveta a je vhodný pre všetky typy vlasov a po 2 kvapkách budete mať o 100% viac lesku a o 70% viac okamžitého zjemnenia. A taktiež o 76% menej krepatenia počas 96 hodín. No tak to poďme vyskúšať, pretože ja mám podľa mňa momentálne také vlasy nie vo veľmi dobrom stave, takže som zvedavá, čo to zrobí. Tak to nejako vyzerá. No, vlasy som si umývala naposledy včera, takže si ich opäť budem umývať zajtra, aj keď teraz sa mi dosť rýchlo mastia. No, a vyzerajú nejako takto. Ja si myslím, že celkom fajn, no, dá sa to. No a poďme teda vyskúšať tento maličký zázrak. No, takto si to pekne prekrytie v rukách. Vonia to krásne. Ja mám rada vône Kerastase. Oni nie sú akože ani nejaké silné, ale fakt, že sú také príjemné, no. Tak si ho chcem poriadne potrieť do tých vlasov, že aký bude výsledok. No, už mám učesané. No čo vy na to? Akože, keď to mám zhodnotiť tak naživo, tak nejaká zmena tam je, ale nemôžem povedať, že by som teraz z toho bola nejaká úplne, že hotová. Toto nie, fakt, akože nejaká zmena tam proste je, sú tie vlasy trošku také žiarivejšie, tá farba je taká krajšia, ale nie je to také, že určite nestačia 2 kvapky za mňa. Za mňa je toho treba oveľa viac, ale zase aj mám husté vlasy, takže možno, že ak máte riedšie vlasy, tak fajn, ale tak